Hlavným heslom alebo takou myšlienkou Zumby je, že by mala byť jednoduchá, mala by byť dynamická a hlavne mali by tam byť jednoduché kroky, aby aj ten človek, ktorý príde prvýkrát, aby sa chytil, aby sa zabavil, aby to nebolo proste niečo zložité pre ňo, tak myslím si, že toto spĺňa aj táto hodina. Ten veľký boom tu bol, ten veľký boom už prešiel a preto aj vlastne organizátori a tí, ktorí vymysleli Zumbu, sa snažia prinášať stále nové a nové riešenia, alebo teda nové druhy a nové prvky, ktoré by tú Zumbu oživili. Mám široké spektrum ľudí, od úplne malinkých, mala som tu aj detičky 10-ročné po baby, ktoré majú 50-60 rokov. Gro je taký priemer od tých 30 do 40 rokov. Asi pred rokom, v decembri sme natáčali vlastne takú mikulášskú Zumbu. Robili sme tam také video, ktoré sa nám podarilo zostrihať až po 2 mesiacoch a tam bolo úplne krásne vidno ten rozdiel medzi tým decembrom a tým februárom, takže mali sme tam 3 baby, ktoré nám úplne krásne schudli nejakých 5-6 kg. Všetci, ktorí nechcete mať pocit, že cvičíte ťažkými činkami a nič nejde dole, príďte sa zabaviť, príďte si zacvičiť, budete mať dobrú náladu a ešte k tomu aj schudnete.